Volám sa Marcela, mám 27 rokov a sama tomu nemôžem uveriť. Dlhý čas som bola len ja, priatelia a zábava. Pred 4 rokmi sa pridal môj muž a život sa zdal romantický a dokonalý. Ale čoskoro našu lásku naplnila Laura a niekto by povedal, že som dosiahla bod úplného naplnenia života. A keďže pekných detí sa všade veľa zmestí, pred rokom sa k nám pridal aj najmladší člen. Zistila som, že v živote nemôžete dosiahnuť vrchol, ale môžete ísť viac a viac do hĺbky, pretože sa otvárajú nové a nové dvere. A za tých pár rokov v čele rodinného putovania som objavila pár pravidiel, ktoré dokážu vniesť aj do stereotypných, nudných, zašpinených a umrčaných dní spokojnosť a radosť. Materstvo a rodičovstvo určitým spôsobom eliminuje tie priestory toho, alebo ten priestor toho, ako by sa o seba žena mohla starať, ale v rámci možností vždy môže chodiť upravená. Žena, keď sa upraví, tak sa cíti lepšie, cíti sa na úrovni a sama seba viacej rešpektuje a potom vyžaduje, aby ju aj ostatní rešpektovali. Nikdy som si nevytvorila vzťah k takým metodám, ako je šatkovanie, ako je bezplienková metóda, ako je výchova, nevýchova a všetky tieto veci, pretože podľa mňa to, že má žena dieťa stále pri sebe, neznamená, že dostane to dieťa viacej lásky ako žena, ktorá má dieťa v kočíku jednoducho. Ako úplne najväčší problém mám. Zapnem si internet a hneď na Instagrame nejaký kamarád je zase na výlete a zase na nejakej dovolenke a zase nejaká super fotka a nastajlované kafíčko. Proste. Toto ja neznášam. Úplne neznášam. Proste potom by toto ľudia nemali vyhadzovať a ešte tam písať veselé komentáre. Táto doba vytvorila taký strašne pokrivený sociálny obraz o živote ľudí. Potom má vždy človek pocit, že on žije horším životom alebo takým menej zrušujúcim. Tak ako to je také ťažké. Pozri sa teraz, aha. Tak, to je niečo, fuj. A umyť ruky, umyť pomocou. Deťom treba nechať priestor, aby prejavili, aká sú osobnosť a aké sú ich záujmy. Aby im rodič vytvoril nejakými mantinelmi také bezpečné prostredie, ale v tých mantineloch im nechal priestor takej slobody. Rybka, no. No, spadla. Chceš paradajky kúsok? Rybka spadla, no. Som veľký fanúšik zdravej stravy. Samozrejme, že tak primerane. A som veľký fanúšik používania sezónnych potravín a podporovania lokálneho poľnohospodárstva. Takže my si robíme doma jogurty napríklad, alebo snažíme sa, pokiaľ teda sa dá, kupovať si len túto mlieko, čo vyrobajú na družstve tuto blízko, alebo teraz sa snažíme dopestovať si paradajky na balkóne. Dáme aj kečup, sadkaj si, Šavo. Kečup, no. Letí, cestovina letí. Máme raňajky, potom je nejaká
10, len taký jogurt, obed, olovrant, večera, hej. A jedia vždy, keď je tento režim. Oni už vedia, že teraz máme papanie, teraz sa len napapať. Ale že či už si Laura zoberie, alebo nie, to už je jej vec, hej. Keď nebude mať, nebude. Bude čakať až do olovrantu, hej, trebárs. Okay. A ukáž, ako robíš rybu. Chcela by som si nájsť prácu niekde v nejakom buď internetovom portáli, alebo internetovom magazíne, alebo cez nejakú agentúru. Kariéra ťa večer nezahreje, kariéru nemusíš prebaľovať, kariéru nemusíš kojiť, kariéru nemusíš chodiť na pravidelné prehliadky k doktorovi, no to je hrozné utrpenie. Môj manžel Lukáš teraz postúpil a je z neho špecialista na druhotné výrobné procesy. Vzhľadom na tento postup musí teraz chodiť na služobné cesty do zahraničia, aby sa zaučal vo firmách v Nemecku a v Poľsku. Staršia to tak ťažšie znáša, a Laura, že chodí na týždňovky, pretože už si začína uvedomovať, už vie, že napríklad keď zvoní telefón, že to by mohol tatík volať a už počuje zaklopanie dverí, už si vždycky myslí, že to je on. Aj ťažšie znáša to, že odchádza. Aj nechce napríklad, keď je doma a mal by on vybehnúť, tak už nechce, už plače. A tá mladšia toto ešte nevníma. Alebo chceš ešte trochu nutely? Čo je, Lauri, ja neviem, čo chceš. Poď mi to povedať. Ja sama to znášam dobre. A na podiv od ostatných žien, ktoré by boli proste napríklad teraz úplne vydesené, že musia byť sami a mali by... Ja som rada sama. Mne nevadí byť napríklad večer sama a robiť si niečo, alebo písať si niečo, alebo čítať si. Mne to nevadí. Ja to mám rada. Ja som nikdy nebola typ, ktorý chce mať veľa detí. Je to strašne smutné. Ale nikdy som netúžila mať veľa detí, ani si myslím, že... Aj myslím si, že nikdy nebudem mať veľa detí. Lebo ja som proste človek, ktorý potrebuje veľa tak si v sebe rozmýšľať, veľa si tak uvažovať a byť sám so sebou. A to proste, keď máš veľa detí, toto je vec, ktorú musíš obetovať. No a Lukáš zase otvorený. Bol vždycky tom tak otvorený, že on by si možno vedel predstaviť aj viacej detí, aj vychovať viacej detí, aj... Citovo on sa tak ľahšie rozdáva. No a na začiatku sme boli otvorení 3-4 deťom, teraz máme 2 a momentálne nie sme v situácii, že by sme chceli mať viacej detí.
sme si tak povedali, že možno neskôr, keď by sme sa, tak verom, že by sme sa možno ešte niekedy presťahovali alebo tak. Ja sa spätne vraciam k veľa rozhodnutiam, ktoré som spravila, aj takým malým a väčším a hodnotím ich. A riešim to, že ako majú moje včerajšky, aké majú vplyv na moje zajtrajšky. Tak v tom, či som sa rozhodla dobre, či sa znovu tak nerozhodnem, či by som mala niektoré veci robiť inak. Tak v tom. Určite mi v istom zmysle dalo zmysel života, ale nemôžem povedať, že úplne, že 100%, že teraz som matka, už nikdy nič viac nechcem a už proste to, čo som celý život chcela, už viac nepotrebujem. Ale v istom zmysle si myslím, že mám nejaký životný cieľ naplnený. A viem, že ak iné veci nevídu, tak toto mám a toto je vec, ktorú robím a o ktorú sa môžem vždy oprieť.